Takže ahojte všetci. Zdravím vás u prvého, alebo vítam vás u prvého videa. Po čiarku si nevšimáte, je to deň. Mám bolo nastavené svetlo, ale nejdem to riešiť. Hovorím ti, že kvôli tomu že mi brí spinka a chcem mať tak, že ju budem počuť, ak by sa náhodou zobudila. Takže hovorím takýmto hlasom, takže sa za to ospravedlňujem, ale asi si musíte na to zvyknúť, lebo asi tak budem najčastejšie nahrávať, lebo mne sa nedá nahrávať, keď je proste hore. No, takže poďme začať. No, ako som otehotnela, to sa nemusíme baviť. Vieme, ako človek otehotne prirodzenou cestou. No, alebo poďme sa baviť o tom, že kedy som sa to dozvedela a poďme sa baviť o tom, že ako to celé prebiehalo tá doba, ktorú vám, nebojte sa, v priebehu videa poviem, koľko mi to trvalo. Ono by som chcela a ešte asi podotknúť také prvé, neviem, či tu mám všetkých takých ľudí, ktorí ma sledujú na Instagrame, ale keď nie, tak, no, tak sa dozviete. Ale ja chcem nahrávať tieto videá kvôli tomu, pretože som bola ľuďom v podstate dlžná to, že aby vedeli niečo o mne viacej. Pretože ja som nahrávala iba počas covidu, že si vezmeme, že už to je strašne dlhá doba. Bola som tedy strašne aktívna a potom som prestala nahrávať, občas som niečo pridala, občas nie. Ale už to nebolo to, čo to bolo počas toho covidu. Keď mal človek akože viacej času, než by som nemala čas, ale no tak teraz nie, ale predtým. No, takže poďme na to. Tak začnem tým, že ja keď som prišla do Kolumbie, tak som začala riešiť svoju pleť. Keďže ja som mala aknoidnú pleť veľmi, až takú, že zápalovú, že to strašne bolo, už len keď som rozprávala. Mala som s tým veľmi veľké problémy. Tak som išla na jednu kliniku v Bogote, čo je hlavné mesto Kolumbie. No a tam mi bolo odporúčená vlastne klinika, kde chodí aj Paula, čo je vlastne z tej vážne Chimena. Ona nám to vlastne odporúčila, že aby som tam išla. Takže som tam išla. Všetko akože super, aj doktor, aj vyšetrenie, aj blablabla, aj mi povedali, čo mám ísť riešiť, že či mám nejaký neviem, alergický problém, ako na nejakú alergiu, alebo že či hormonálny problém, že mám navštíviť tých a tých a tých a tých. Takže musela som sa vzdať týchto v Bogote, kvôli tomu, že my sme bývali vo Via de Leyva, čo je vlastne 4 hodiny od Bogoty. A môj problém s pleťou proste treba riešiť, akože dlhodobo riešiť. Sa musel. Rozprávam ho tento, sorry, ale je to pre mňa po dlhej dobe nové a tak dúfam, že to chápete. No a nechcem to vystrihávať, je to autentické, chcem to mať takto a hotovo. No a takže tak, no a vlastne sme prišli vlastne do Via de Leyva a hľadali sme, aby sme vyriešili teda ten problém, takže aby mi no to, čo nám odporúčili, hej, že aby sme proste to išli riešiť. Takže sme išli vlastne objednaná som bola ku gynekologičke, to bolo vlastne také špecifické, kde robia v podstate také laboratórium, ono sa to volá aj laboratórium, ale neviem, akože, jak by som to nazvala. Ja to bolo gynekologička, hej, dobré, proste tam robia viacej tých prieskumov, neviem, to je jedno. Takže aby zistili vlastne hlbší problém, dajme tomu, že to nie je len, dajme tomu, že všeobecný lekár, ale už nieký taký špecifický, hej, alebo všeobecná gynekologička, ale proste také špecifické, kde majú viacej nástrojov a tak ďalej, aby zistili. No a vlastne tak to bol aj mne, tak to aj mne bolo vlastne, že teraz sa ide zistiť to hormonálne, takže sa mi musela dať sonda donútra. A tam vlastne zistili, že mám polycystic ovary. Kto nevie, čo je polycystic ovary, tak jeden zo side effects, proste z tých vedľajších účinkov je to, že človek nemôže mať dieťa. A potom pleť, hej. A niektorí nemajú jedno, alebo majú druhé majú prvé, proste. Ako môžete vidieť, tak ja mám to šťastie, že radšej tá pleť horšia a mám malý zázrak doma. Ďakujem za to, fakt veľmi. No a vráťme sa k téme. Takže mi tam bolo proste aj povedané, že
že ono mi to bolo povedané také nie, že veľká pravdepodobnosť, že nebudem mať dieťa, ale ono mi to bolo skôr povedané tak, že nebudem mať deti. Pamätám, ako som stadiaľ išla a už som mala malý zázrak v sebe. Preto aj hovorím, malý zázrak je dobrý. Ešte zistíte aj prečo ďalej. Tak som strašne plakala v aute, veľmi celú cestu som bola ticho a proste plakala som. Jednoducho ja som ešte 3 dní predtým som mala question and swear, ktoré dávam fakt že raz za uhorský rok. Som mala a som ma pýtal niekto, že kedy budem mať deti, alebo nejaká taká otázka tam bola a ja som povedala, že nie, oni sa pýtali konkrétne na Maria, že nie, na nejakú otázku takú. Ja som proste na to odpovedala odpoveď, že ja som tá, ktorá mu dá to dieťa. A o pár dní na to sa dozviete, že nemôžete mať deti. Akože bolo to také, že ešte také viacej stupeň vyšší, že proste bolelo to strašne moc to bolelo. A nie, že stupeň vyšší vôbec. Už len to, že keď chcete mať deti a nemôžete mať deti, je to hrozné proste. Hovorím, plakala som veľmi. A veľmi ma to raz, dva, tri, no presne, vzalo. Ale poďme od tejto témy preč. A našťastie to vieme, ako dopadlo, takže je to super. No a išli sme teda na rôzne ďalšie vyšetrenia, tým pádom, že som musela riešiť celá tú pleť, takže sme išli k druhej gynekologičke, ktorá mi mala predpísať antikoncepciu, takže vlastne ja som išla k nej. A ona ma prehmatala, brucho, všetko, aj z dola, aj všetko. Neviem, prečo nezistila, že ten krčok v maternici je trošku inší, ale OK. Proste predpísaná antikoncepcia, ale bola som tehotná. Každopádne vrala som ju, lebo som nevedela, že som tehotná. Ale samozrejme pýtala som sa, lebo ja som, kebyže sa pýtate teda otázku, že čo by ste sa asi aj pýtali, keď budete pozerať toto video. A za čo som vám vďačná, že ste tu a stále ste tu, už 7 minút nahrávam. Tak ako to, že som si nevšimla napríklad na tom, že nemám krámy napríklad, lebo nemala som menzes, hej, ja som nemala menzes, ale mne bolo povedané, lebo som sa na to tiež pýtala samozrejme, a mne to bolo proste povedané, že keďže mám polycystic ovary, tak proste s tou antikoncepciou sa mi to upraví a že nebudem mať, teda že budem mať potom naspäť menzes. Keďže máte toto takto povedané a skontrolované 2 rôznymi gynekologičkami, ešte špeciálne jednou takou, ktorú vám pozerá, tak vás ani nenapadne si spraviť tehotenský test. Jednoducho máte to potvrdené od doktora, kto viac si môže povedať viac. Asi ten tehotenský test u mňa, ale to by som nebola, aj kebyže mne sa nestávajú divné veci. Áno, to si zvyknite, ešte budete počuť rôzne príbehy. No a niektoré veselé, niektoré smutné. No a takže vlastne u nej som išla a ona mi odporúčila, lebo vlastne som si musela nájsť tým pádom aj dermatologičku. Takže mi odporúčila vlastne Odumdal, že tam je proste dobrá dermatologička, že si ju nepozná, ale že je na nej dobré ohlasy. To je vlastne tá moja Alexandra, ktorá aj na Slovensku bola, proste veľakrát sme sa stretli aj v Amerike, toto jednoducho. Takže moja kamarátka už, tak ona je vlastne moja dermatologička v Kolumbii. No a tak sme nasadili aj antibiotika, kvôli tomu, že som mala zapálené tie výrážky. A nasadili sme aj, ale to som mala od tej doktorky predtým, že na vysoký tlak. Alebo neviem teraz, či od koho teraz to bolo, ale jednoducho mi zistili niekde a potom som bola na strašne veľa vyšetreniach, takže sa ospravedlňujem, ak teraz poviem blbosť. Ale niekde mi zistili, že mám vysoký tlak a proste, že musím brať tabletky na to. Takže som aj na to brala tabletky. Potom sme išli na krvné testy, tam mi povedali, že mám cukrovku, nápech teda na cukrovku, že si mám dať 3-dňovú dietu a že od cukru, od všetkoho, čo bolo pre mňa strašne divné, pretože ja som v tú dobu jedla málo sladkosti. Akože fakt, že málo jedla som tu veľa zdravých vecí. Jedine, čo som jedla, tak akože veľa sacharidov, bolo ovocie. Ale proste prišlo mi to divné. Každopádne som si povedala, že OK, fajn, že dobre, tak si dám 3-dňovú dietu. Takže po 3-dňovej diete som išla naspäť, výsledky boli lepšie.
jasné, že potom som zistila, že asi, teda to ti to tak dopne po tej dobe, vlastne vtedy, keď už zistíš, že si tehotná, tak ti tak dopne, že aha, to bola tehotenská cukrovka. Takže som vedela, že v tú dobu potom už, keď už som bola tehotná, teda už som vedela, že som tehotná tak som vedela, že nemôžem jesť sladké alebo také niečo, ale jak som sa to dozvedela, som takto, som prepla a takú vôľu, ako som mala vtedy, by som mala mať celý život. Fakt, ja som vedela sa vzdať takto všetkého, úplne všetkého, že nemôžem toto, nemôžem to, nemôžem tamto, nemôžem proste úplne. Nič mi nerobilo problém, absolútne. Normálne, že takú voľu by som si prijala mať stále. No a takže toto bola, to som už teraz predbehla. Takže vlastne my sme u dermatologičky mali, toto mi predpísala všetko, aj antibiotika som dala, takže ako tak, hej, nebrala som ich úplne, že lebo ja som ich mala predpísané na strašne dlhú dobu. Ale nebrala som ich tak kvôli tomu, že boli Vianoce, mala som 30 narodeniny, proste dovolenka, proste človek si zvede aj vínko alebo prosecco a pero, chápete. Takže tak. A stále sa bavíme o dobe, že som nevedela, že som tehotná. Ja vám poviem, kedy som sa to dozvedela. A vlastne už som povedala, vlastne nemusím sa to ani obhajovať, keď som vlastne povedala, že už mi šíbe, dobre. Nevadí, poďme ďalej. Mala som si asi napísať nejaké listy, že postupne body, aby som mohla ísť len z pamäti lovím, čo sa dialo pred toľkými rokmi. No, takže na budúce, sorry za to. Možno to mám ospravedlniteľné na to, že je to prvé video. No, teraz neviem, kde som skončila. Ja u tej dermatologičky, aby ste vedeli, že aká procedúra na mňa išla, na moju pleť. Bol to fixátor, to sú vlastne také mikroihličky, ktoré vám, nie je to chemický peeling, ale je to proste také, že vám to bodá do ksichtu, takže to bolestivé, ale tak čo už človek chce vydržať, keď už má taký problém, že aj keď je normálne, najprv som musela zobrať najprv sa mi to musela vlastne trošku ukludniť, hej, že to nebolo, že hneď mi to dávali, že na tie výrážky, to hej, to vôbec. Takže mi to dávali potom teda ten fixátor a ešte sa to doplnilo a teraz neviem vám povedať, že čím, jak sa to volá, ale každú jednu jazvičku ešte injekciou. Proste takým fillerom by som to nazvala, proste takým doplňovačom, aby mi vyplnilo tú pleť. A na to som musela chodiť tak 10 zákrokov, alebo tak ja som absolvovala 5, až keď som nedozvedela, že tam ešte musela byť odstup. Nemôže to byť proste, že každý deň chodíš, ale jednoducho, neviem, po týždňa, po 2, po 3, tak nejak, hej, neviem, si to už nepamätám. Tak často som chodila, ale chodívala som proste na hodiny na klavír. No, tak, dobre, to je jedno. Takže to som absolvovala u dermatologičky. No a medzi tým, prečo ešte volám, bo to je asi tak všetko zatiaľ k tomu, tak si neviem, čo spomeniem, tak vám poviem, ale prečo volám, teda ja samozrejme ešte vám poviem, kedy som sa to dozvedela, hej. Volám preto moju dcerku Zázrak kvôli tomuto všetkému, čo som zatiaľ vymenovala. Plus kvôli tomu, za to, že mi nedoplaču, lebo jednoducho je to Zázrak. Oznámila Máriovi, že som tehotná. Ja som tam vtedy povedala, že on sa to dozvedel v podstate o 1 sekundu skôr než ja. A z toho vznikol článok a preto v ten deň, a to bolo tesne pred našim odchodom, tak bol kongres všetkých gynekologov a robili iba tí, ktorí sú na urgente. Zhodou okolností. Musí absolvovať si proste jednoducho operáciu, že tak teda čo? Že už, no. Som bola tehotná, keď som sa dozvedela a bola som v